Chodte do piče preč, do piče preč, chodte do piče preč, do piče preč, do piče preč, do piče preč, chodte do piče preč, do piče preč, chodte do piče preč, do piče preč, do piče preč, do piče preč, zmiznite z mojho života do piče. Čo vidím, tak to vám teraz poviem. Keď sa ráno zobudím, idem do kolien z tých obvien, čo sa šíria všade naokolo. Nebudem sa prizerať a hovorím, že dosť už bolo vymývania mozgov a skrašľovania pravdy. Jedinou hrozbou je to, aby hradby našej rodnej zeme neboli dobité, lenže dávno padli, naše sny sú zabité a kryté zákonom sú ideály znité. Tieto verše upletené zariadne nenite, nezničíte, na hranici neupalíte, na kvalite neuberete, spravte si víte a zistíte, že keď meráme skazenosť v tejto dobe, v tomto svete, tak je máme dosť. Pokrivené charaktery a zákernosť nefunkčného systému. Budúcnosť, ktorá že vraj práškom mala by byť úrodná, tak určite neznela domáca úloha ubohá. Neprejde ti výhovorka, že si nepochopil komplet celé zadanie. Nadanie máte na to, ako motať ľuďom hlavy. Vyber si po hlave a ono samo sa to spraví. Vnútorná práca vôbec není potrebná. Odpoveďou prírody ti bude služba pohrebná. Odsúdený v zániku, každý do toho nechápe. Prírodný zákon, slabý jedinec vykape. Platí aj v dobe sociálnych sietí. Držte sa ďalej od našich detí a v spletí lží, klamstiev a hriechu si vychovávaj vlastné deti, dekeš do smiechu ti nebudí, keď zistíš, že sa vlastne mýliš. Pod svojou krajinou konár ty píliš a príliš dobre vidím ja aj bez brýly, že ste vlastne vy krvilační netopíri. Po chvíli za vami prišlo mi hneď zle. Uvedomil som si, možnosti sú iba dve. Odpoveďou je veľkým písmom písa. Vyjadri sa za svoj názor, nikdy nehanbi sa a tým krysám. Týmto posielam odkaz, prijal som za svoj povolávací rozkaz od vás. Čo cítite to rovnako, východ, západ Slovenska, od Gadžova Romákov, od Vidrice pod hradov, Poluník do panelákov, od tých najbohatších po tých najväčších žobrákov, ktorých denne vytvára náš úžasný systém. Kľudne môžeme vybrať si z niekoľkých tém, či to bude školstvo, dania, či justícia, alebo zdravotníctvo, naša štátna polícia. Revolúcia v tomto štáte slušne žiť sa nedá, tak to vyzerá, keď svoj vlastný štát sa predá. Skupina 150 šašov pod hradom, pozerám sa na vás neveriackým pohľadom a odpadol som z toho, koľko privržencov máte. Ako si rýchlo na tie kľúče v rukách zabúdate. To, čo tu vidím, nemá nič spoločné so slobodou. Skôr by som to porovnal so Sodomou a Gomorou. Chodte do piče preč, do piče preč, chodte do piče preč, chodte do piče preč, do piče preč, z môjho života do piče zmizíte. Chodte do piče preč, chodte do piče preč, chodte do piče, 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 do preč, preč, zmizíte preč. Jednu radu ti dám, nebuď ako roboty, nebuď ako roboti a nechod do roboty, kde sa rysujú špáročkové kompóty. Jaj, jak krásne si to povedal, to ja odpadím jak ten William Shakespeare. Ale podľa mňa len zase robíš veľa kríku pre nič. To bolo Bráško naozaj špáratko. A preto pádom na stôl sa ohlo a mi ho tak nebolel chrbát, víš. Počas letu robilo brúšáky. Jak Bruce Lee, to bola jeho polka nunžáku. Pele je vlastne Chuck Norris. Aj on napočítal do nekonečna pri otázke, koľko úhoriek potrebuje, aby bol šťastný.